Čaute, dneska trošku inakšie video. Nebude to s motorkou, ale s autom. Keďže som si kúpil nové auto, tak treba na ňom urobiť pár vecí. A ako prvé urobíme výmenu oleja v Haldexe, keďže je to štvorkolka. Potom si ukážeme výmenu diferenciály. Teda ak to pôjde. To ešte musím zistiť, lebo aj tento Haldex som dlho zisťoval, ako sa mení, kde sa mení, aký olej a podobné. Bo v tomto som není až taký zbehlý. Takže ukážeme si Haldex 5 5. generácie a ukážeme si, jak sa mení olej, jak vyčistiť motor, vlastne čerpadlo, kadiaľ sa nalieva olej. To je tu táto skrutka. Takže si ukážeme, jak ho vypustiť, vyčistiť, nahodiť naspäť, naliať nový olej, trošku pobehať, vrátiť, skontrolovať hladinu a doliať. Takže ideme na to. Takže ako prvé si povolíme túto skrutku a oproti je druhá skrutka. Je to Torx T30. Dobre, šroby sme si povolili. Takže ako ďalšie odpojíme elektriku. A to tak, že sem obcháme šrobovák. Tak to zapáčime. A vysunieme. Dobre. Teraz dáme dole šroby. To je, tu na strede je Torx T30 a keď nemáte Torx, tak je to desinka. Tu zhodíme tento druhý. Teraz by to malo ísť. Takže dáme si nádobu na olej a vypustíme to. Čiže tu máme nádobu na olej. Teraz vlastne sú tam gumičky, takže nie je to také úplne jednoduché. A? No. Bolo na čase ho meniť. Nevyzerá zdravo. Úha. No pekne. To sitko je plné bordelu. Ale že plné. To je... No, za 5 minút 12 by som povedal. Toto už bolo treba vymeniť dobrých 30-40 tisíc dozadu. Alebo tento olej, čo z toho vyteká, to není bohviečo. Ale že vôbec. To tam celé oxiduje. Je tam nános bordelu z oxidácie. A
vlastne. No to si ukážeme vonku, ale je tam toho riadne. Teraz to takto necháme vytiecť. Otvoríme ešte hore a vlastne to, kade sa to napúšťa, aby vytiekol všetek olej. No a ukážeme si ten napúšťací šrob. To je tu na tento. Ten plastový. Na takomto plastovom vyčňovku vlastne zo strany šoférovej. Čiže tam ten šrob. Zoberieme takýto nejaký šrobovačik. Neviem tam vidieť, ale nemám toľko rúk. No, toto je ten šrobik plastový, ktorý tam je. Si dáme bokom. Teraz to necháme všetko vytiecť a ideme si vyčistiť motor. Nebo je čerpadlo. Takže motorček alebo čerpadlo Haldexu máme vonku. A pozrite, čo tam je. To je normálne, to je jak blato. To není ani, to je normálne blato. Tu je to všetko nanesené. Tady to prechádza ten olej. Aj tu. Toto je všetko zanesené. Ten Haldex nemohol poriadne fungovať, alebo za chvíľku by už nefungoval, lebo tu je normálne. Ja to oškriabem. Ale to sitko je normálne splná je špinavé. Skoro. To pretekalo touto časťou, tá nie je taká špinavá. A toto vlastne skoro po celej tej jednej ploške, druhá, tretia, štvrtá, čiže jedna bola len čistá. Všetko ostatné bolo špinavé. Takže no, nemohlo to dobre fungovať. Takže teraz si to všetko vypucujeme a vrátime to naspäť. Tu si povolíme dva tieto šrouby, čo sú na sitku. To je T10. No a pozrieme sa, čo bude pod sitkom. No. Čiže to prešlo aj tadeto. Je tam síce taký nejaký zádržný systém, aby tam ten bordel neprešiel, ale toto všetko, to je riadna kopa. Tak to normálne bolo v tom systéme. A to není jedno, to je vlastne celý ten motorček, všetko je špinavé od toho. Normálne tam sú ešte aj niečo sa tam, to je normálne hliník, jak oxiduje. Tak tu je tá oxidácia. Takže toto všetko musíme vypucovať. Dáme dole gumičky. Vypucujeme to poriadne a vrátime to naspäť. No,
Takže takto máme vyčistený motorček alebo čerpadielko. Takže teraz ideme vyčistiť Haldex a založíme naspäť vyčistené čerpadlo, napustíme olej, pobeháme, skontrolujeme, dolejeme olej, väčšinou treba dolieť, dolejeme, zavrieme, vyčistíme, robotu máme hotovú. Takže ideme pod auto. No, takže takto sme to vypucovali a to sme to vyčistili a teraz už len nahodíme naspäť, dotiahneme tie šrobiky, ktoré sú tam, tak majú 20 N a to si ukážeme. No, takže predtým, než to tam nahodíme, tak jak aj na všetkom namažeme o-ringy novým olejom. Stačí trošička prebehnúť. No a teraz nám neostáva nič iné, len položiť čistý motor naspäť. Takto kývať, tuto palcom tlačiť, takto kývať a zasunieme to na miesto. Zoberieme momenťak, takže natiahneme na moment 12. Dobre. Zapojíme naspäť konektor. A túto časť roboty máme hotovú. A teraz ideme naliať nový olej. No. Dobre, čiže teraz to budeme plniť tu týmto otvorom, aby bolo jasné, hej. A budeme to plniť niečím takýmto. Ale teraz to nalejeme tak, aby začal vytekať. A keď začne vytekať, zavrieme a pôjdeme sa prejsť. Dobre, čiže tak toto tam nejako musíme dostať. Dobre. Čiže teraz je tam plná 200. Pristúpia k peniazom. Pomaly tam dávame druhú. Dobre, potom druhá a už asi vyteká.
Ukáž. Ešte kuštík. Čiže zatiaľ tam je 400 ml. Takto. A ešte tam kuštík vlejeme. Dobre, takže keď vyteká, zoberieme štupel a zašrobujeme. Tam je taká západka, čiže viac to dotiahnuť nepôjde, takže to netreba nejako ťahať. No, to trošku utrieme, nech nám to tu nekapka. Tak, všetko máme, upraceme, vyjdeme von, povozíme, vrátime. Takže sme naspäť po skúšobnej jazde. Teraz si zase povolíme šrobík a dolejeme, koľko bude treba. A ešte sú tu dobré uchyty, lebo takto som tu nechal lampáž ešte aj zapnutý. Po 15 minút jazdenia sa mi vrátil naspäť, takže nevypadol som rád. OK, ideme doplniť ten olej. Dobre, takže doliali sme kopka. Teraz to už len zavrieme. Tak, toto máme hotové, ale nikde netečie, je doliatý na hladinu, jak má byť. Tu nám zostalo 350 ml, čiže z 850 tam išlo pol litra. Takže pol litra na výmenu. Dobre, díky. Vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.